Dodáme Vaneska. Nechaj sa prekvapiť. Nie, cukor, cukor, rýchlo, cukor, kokos. Rýchlo, hovor. Vanečko, to nalej. Čo? Počkajte, máme 4 polovičky, to nie je dobré. Do ďalšieho hrca, tu si dala toho moc? Toto a kam to mám? Tatík, rýchlo, rob, však ubehlo 3 minúty a ty nemáš nič. No, mami. Ty nie si chemik? Ty ja som nervóznejší než ty. Tak si tu nemal 2 hodiny, onej. Čo? Nemá si 2 hodiny rozmýšľať, ak sa robí puding. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.